Nikdy nedávam na sociálne siete, ako plačem, ale keď to slzy šťastia, tak asi sa to nepočíta. Ale čo by som chcela ukázať, že proste vždy verte sami v seba a vo vaše sny, pretože fakt sa všetko strašne plní. Proste túto fotku, čo vidíte, som ja pred 10 rokmi. Skoro pred 10 rokmi išli sme z Trenčína do Bratislavy na otváračku predajne NYX Professional Makeup a proste sme tam ešte ako najväčšie fanúšičky značky, sledovali sme už akože mladé baby, tínedžerky, všetky trendy make-upové. Ja som bola posadnutá značkou NYX Professional Makeup a už v tú dobu som tvorila na sociálne siete, na Facebook, prosím pekne, vtedy ešte Instagram moc nefičal. Keby mi vtedy niekto takto pred 10 rokmi povie, že teraz budem v Anglicku s mojím podstate love brandom, alebo že pred 2 rokmi, keď som bola z NYX Professional Makeup v Los Angeles a že s nimi už spolupracujem niekoľko rokov, tak viete, aká by tá malá Nora bola šťastná? No a týmto by som vám ešte aj chcela povedať, že nielen, že sny sa plnia, ale nikdy nepočúvajte ostatných, pretože to bolo obdobie, kedy mňa ľudia šikanovali za to, že som sa prezentovala nejak na internete. Kamaráti, spolužiaci, učitelia, všetci mi hovorili, že so mňa nič nebude. Tú dobu som to miliónkrát vzdala. Fakt, že miliónkrát som to vzdala, potom som znovu začala a vždycky som nejak znovu začala, pretože som to strašne chcela robiť, naplňalo ma to, milovala som to tvoriť a vždycky som sa k tomu vrácala. Ale miliónkrát som kvôli tomu, že som ten natlak od ľudí z okolia nezvládla. Vidíte, že som ich nepočúvala. Ja som proste vedela, že to milujem, že to chcem robiť a teraz som v Anglicku zadarmo s mojím love brandom, takže si naserte.